Veľmi som rád, že som mohol prísť. Veľmi som sa tešil na návštevu tejto fakulty. Nehovorím to ako keby nejak z nejakej zdvorilosti, myslím to veľmi úprimne. Ja odborne pochádzam z Matfizu, z Univerzity Komenského, ale veľmi sa snažím naväzovať spoluprácu s pedagogickými fakultami a mám pocit, že teraz sa to veľmi zlepšilo a že sa nám otvorili dvere do peknej spolupráce zaujímavej. Na druhej strane sa chcem ospravedlniť. Na mňa skočila nejaká priaga teraz pred pár dňami, až som sa bál, že nebudem môcť prísť. Takže termosku, tu vidíte za mnou termosku, budem sa snažiť to nejak prežiť. A verím tomu, že to snáď uhovorím. Dobre, takže budem hovoriť o informatike v primárnom vzdelávaní. Myslím si, že je to úžasná príležitosť, o ktorej zatiaľ málo vieme. Ja tam mám za chvíľku nejaké fakty, ktoré vám povedia, že informatika je povinný predmet na Slovensku už veľmi dlho, ale ako si tá príprava naň ešte nie je zďaleka uspokojivá. Takže budem sa snažiť vám ukázať taký môj obraz, môj postoj k informatike, takú víziu, ktorú by som nesmierne chcel budovať a snažíme sa o to s kolegami. Dobre, takže fungujeme? Fungujeme. Dobre, takže nejaký taký úvod, aby som... Vy na to možno vidíte, dobre, je to dosť maličké, ale snad tie písmena dovidíte. Chcel som takú spomienku spraviť, kedy som ja prvýkrát v živote stretol počítač. Vy tomu nebudete veriť, že počítače sú tak staré už. V roku 1962 v Bratislave na fakulte, kde pracoval môj otec, inštalovali druhý počítač na Slovensku, volal sa Ural 2. A pamätám si, že ja som mal vtedy 5 rokov. Otec nás tam deti vodieval, lebo my sme boli taká technická rodina. Pamätám si, že aby tam ten počítač mohli umiestniť na Vazovovej ulici v Bratislave, tak museli zbúrať steny v niekoľkých miestnostiach. A na prízemí sa to tiahlo ako taká kotolňa cez polovicu budovy. A samozrejme, je to dávno, tie moje spomienky sú skreslené a asi zmiešané s rôznymi filmami, čo som odvtedy videl, ale proste ja si pamätám, že sa z neho parilo. To asi je nezmysel, samozrejme. Ale viem, že občas potom otec chodíval domov nešťastný, že nevedia nájsť chybnú elektrónku. To asi neviete, čo je. Proste je to aj smiešné do istej miery. Na druhej strane to ukazuje, že tá história je bohatá a dlhá. A kam teda vlastne smerujem je, že už v tom čase sa vynorili názory, aké dôležité počítače prinesú novinky pre učenie sa. Tam teda budem smerovať. Ale ešte skôr než to poviem, toto nejak nechce tam dostreľovať. Dobre, takú druhú moju spomienku, trošku ako keby také zlé svedomie mám, keď som bol na základnej škole, tak som si v školskej knižnici požičal knihu jedného ruského autora, vtedy to však to boli 60. roky, Viktor Pekelis, tá kniha sa volala Rýchlejšie ako myšlienka a bolo to o počítačoch. A tá kniha sa mi tak strašne páčila, že ja som ju ukradol. A mám ju dodnes, musím povedať. A už ju neviem vrátiť, lebo tá škola už neexistuje. A ani ju nechcem vrátiť. Ale spomenul som si na tú knihu viackrát, pretože keď píšeme niečo, keď píšeme nejaké knihy alebo učebnice, tak rád do nich dávam citáty, rôzne citáty. A som si hovoril, to bude dnes strašne smiešne zobrať knihu zo 60. rokov o počítačoch a dávať tam citáty. Tak som si ju našiel. Tá kniha je tak dobrá, dodnes je tak dobrá, že dajú sa dávať citáty, ale nie je na také zasmiatie sa. Dobré citáty proste. Tá kniha bola naozaj výborná. No ale je to také moje zlé svedomie. Teraz si ho liečím tým, že o tom všade rozprávam. Prosím vás, toto sú tri, asi z viacerých, ale tri úplne kľúčové slová, tri kľúčové mená ľudí, ktorí prišli s myšlienkou, že počítače sú budúcnosťou alebo súčasťou budúcnosti učenia sa. A viete, títo traja ľudia to rozpoznali v časoch, keď tie počítače boli ako na tej Vazovovej ceste tri miestnosti postavené. A vtedy došiel Seymour Papert, to je tento pán na obrázku, ktorý bohužiaľ nedávno umrel, došiel s myšlienkou, že počítače patria do rúk deťom. A to sú tí vizionári, to sú tí, čo vidia 50 rokov ďalej ako my a majú tie veľké nápady, ktoré potom smerujú alebo sa pokúšajú smerovať svet. To je Seymour Papert, ja budem častejšie sa na neho odvolávať. Je tam ďalšie meno Wolfory Zoig. Oni dvaja spolu vytvorili prvý programovací jazyk pre deti, ktorý sa volal Logo, dodnes nakoniec existuje. A vy ho možno dnes poznáte niektorý pod menom Scratch.
To vlastne je taká nejaká najnovšia verzia tej filozofie programovacej. A títo ľudia v 60. rokoch začali chodiť do základnej školy na vyučovanie matematiky a skúšali ju robiť pomocou programovania s deťmi. A to bolo to vizionárstvo. To tretie meno, Alan Kay, to je u nás menej známe meno, neviem presne prečo. Je to človek z informatiky, teda computer scientist a jazzový muzikant, dodnes ešte žije. A je autorom mnohých myšlienok, ktoré významne zmenili náš ten počítačový svet. Napríklad, neviem, či ešte poznáte niektorí takéto zariadenie, ale naši študenti to už veľmi nepoznajú. Myslím, že už vy ste taký skôr dotykový. To je jeho myšlienka. Potom to, že vo Windowsoch máme takú tú metaforu. Windowsy, to je metafora pracovného stola, to je moja obrazovka, na ktorej mám rozhádzané dokumenty, papiere, ako keby, ktoré si žijú svoj život. To je jeho, to sú jeho myšlienky. Takže toto sú tie velikáni a to sú tie korene tých veľkých myšlienok. Mám tu jeden citát od Pepperta. Ja neviem, dá sa to dievčence zadu čítať? Dobre, fajn, lebo ja to ani odtiaľto nevidím, ale to už je vec, to bude niečo iné v tom. Dobre, takže toto je fakt vynikajúci citát a veľmi by som bol rád, keby nič iné, tak niečo takéto, keby ste si odnesli. Najlepší spôsob, ako sa stať dobrým tesárom, je vyučiť sa u dobrého tesára. Učiť sa od neho pri jeho práci. Najlepší spôsob, ako sa stať dobrým učiacím sa, dobrým žiakom, je učiť sa spolu s dobrým učiteľom. Učiť sa spolu s dobrým učiteľom. Žiaci by mali zažiť svojho učiteľa aj v procese jeho vlastného učenia sa. Viete, proste, tá ilúzia, že my tu stojíme pred vami, lebo sme hrozne múdri a všetko vieme a budeme sa s vami veľkoryso deliť o to, čo vieme, to nefunguje, to nefunguje. Proste, možno to pre nejaké klasické disciplíny fungovalo, možno to ešte niekde bude fungovať, ale rozhodne to nefunguje pre tieto naše nové disciplíny. My proste môžeme spolu objavovať. A učiteľ alebo človek, ktorý pracuje v informatike a zle by znášal to, že dostane otázky, na ktoré nevie odpovedať, tak tam nemá čo robiť, pretože to je bežná situácia. A myslím si, že práve študentom by sme mali aj na fakultách viacej ukazovať to, ako sa my chceme učiť s nimi, ako sa my učíme. Alebo im rozprávať o tom, ako sme sa my učili. Proste ten proces poznávania je strašne dôležitý. Dobre, takže poďme ďalej. Nejaké také slovíčka len chcem sa teda keď pohrať s nejakými slovami. Hovoríme IKT, myslím, že už je čas začať nalievať čaj. Dobre, takže často hovoríme IKT. Máme tu iné slovo, digitálne technológie. Sú to len slova a ja vám nebudem dávať žiadne definície týchto slov, aj tak by som ich domotal. Ale predsa by som chcel povedať, že práve Seymour Papert prišiel s tým, že povedal, ak hovoríme o počítačoch, o digitálnych technológiách v škole a na podporu učenia sa, tak hovoríme digitálne technológie a nie IKT. Lebo viete, IKT znamená informačné a komunikačné technológie. A pod tým si predstavujú informatici všeličo. Samozrejme, tí technici vidia, čo sa za tým skrýva. Ale keď napríklad žiak, dieťa komponuje hudbu pomocou počítača, alebo kreslí, alebo komunikuje, alebo niečo tvorí, tak robí IKT, tam proste tamto informačno-komunikačné v tej tvorbe ako keby nejak trošku škrípe. A sú to, hovorím len slová, sú to dve stránky tej istej mince. Ale proste takisto ako v poznávaní v škole je istá časť ako keby faktov, ktoré spoznávame, a je istá dôležitá časť tvorby, kedy sami tvoríme a sme spolu zodpovední za ten proces poznávania, tak takéto rozlíšenie on navrhuje. A je pravda, že aj u nás, dokonca aj v tej politickej hantírke tých dokumentov sa udomácnilo slovo digitálne technológie. To znamená, ja uprednostňujem teda tento pojem, ale hovorím si to len slova, o slova vôbec nejde. Je napríklad pravda, že UNESCO slovo digitálne technológie neakceptuje. Existuje niečo ako oficiálny UNESCO slovník pojmov, ktoré sa v UNESCO materiáloch používajú. Je to IKT. Takže je to nepodstatné, ale predsa len. Dobre, potom to, čo ma veľmi trápi, je negatívny postoj spoločnosti k počítačom. To je veľmi rozšírené a proste my veľmi radi obviňujeme počítače. Pokazali nám deti sú závislé, však to všetko to poznáte toto.
A tak sa mi zdá, že to nie je úplne fér. Samozrejme sa to stáva, veď to vidím všade okolo seba, vidím to aj v rodine. Nakoniec tie transformácie sú niekedy možno trošku aj desivé, ale to nie sú počítače, to sme my, kto tú zmenu spôsobujeme. Keď videl som teraz nedávno mladú rodinu v obchode nakupovať potraviny, otecko mal na rukách ročné bábätko a držal mu pri uchu smartfón a púšťal mu tam, ja neviem čo, rozprávku alebo pesničku. A viete, a potom sa čudujeme, prečo tie deti chcú technológie používať, odkedy sa narodia. Je to prirodzené, je to v poriadku, ale ak máme spoločenskú, ak máme nejaký problém s technológiami, tak je to náš problém. Je to problém krízy rodičovstva, krízy rodiny, všelijakých ťažkých proste vplyvov, ktoré na nás vplývajú. A zdá sa mi nefér obviňovať z toho technológie. Podobne ako povedať, že na vine je papier, že sa dajú napísať štvavé reči a rôzne rasistické teórie a knihy, alebo obviniť televíziu za to, že v nej môže vystupovať, ja neviem, podvodník, ktorý si ukradne svoju dizertačnú prácu, opíše, alebo tak. Čo je na vine? To technológia? Všetko sa to krúti okolo nás, okolo ľudí. Takže napríklad, ja mám fakt strach, aby som ja to nahodu hovoril. Nehnevajte sa, mrzí ma to. Mám kolegov, matematikov zo Žiliny, ktorí majú takú okrídlenú a mimoriadne zlú vetu. Hovoria, že zapínam počítač, vypínam rozum. Čo to znamená? Za čo to je za veta? Proste, pokým robia výskum a zistia, že žiaci, ktorí študujú, učia sa matematiku s podporou počítačového programu a robia to horšie ako bez neho, tak na vine je počítač. Alebo program, ktorý používajú, alebo pedagogika, ktorú používajú. Veď program je len železo, len software, hardware. Zdajú sa mi strašne povrchné, plitké tieto obviňovania. Ja si myslím, že technológia je fantastická, len ju musíme správne používať. A toto sa týka softwaru, vyučovania, vzdelávania, počítačov, všetkého. Dobre, takže Na obhajubu svoju chcem povedať, že áno, ja som zalúbený do technológií a žijem s nimi naozaj od malička. Pamätám si, ako sa moja mama hnevala na otca, ktorý mal vždy všetky saká v obleku, roztrhané vrecká, vždy, lebo nosil vo vreckách motorčeky. A všeličo, čo do školy, a proste to bol život ich jednoducho, elektrotechnici. Takže my sme naozaj doma boli technologicky, ale nie som technokrat. Technokrat je také vtipné označenie človeka, ktorý povyšuje technológiu nad všetko. A aby som to dokázal, tak vám chcem povedať, že ja konkrétne v živote som naozaj šiel rôznymi smermi a stále idem. A tie technológie vnímam ako jednu z úžasných vecí a mnoho iných. Mám tu takú ukážku, keď som bol mladý, možno, že vaši rodičia by sa na to spomenuli, som písal rozprávky a robil som také televízne seriály do televízie a mám tu také video z tej rozprávky jednej, ale teda či pobeží video, uvidíme. Treba to skúsiť, je to veľmi krátke, ale aspoň si oddychne môj hlas. A zvuk vlastne nebudeme mať, zvuk sme neriešili. Vrete zbierajú semienka hlody, utierajú rosu a večer zatvárajú. Proste večerničky, ako voľa, kedy bývali v televízii, možno ešte dodnes sú. Dobre, no, myslím, že to stačí. Proste je to len taký, len takú reklamu som chcel robiť, že jednoducho, áno, mám rád technológie, ale nie som nezdravo do nich zalúbený. Technológie sú strašne dôležité, fakt ich mám rád, majú obrovský potenciál, ale tam, kde to je správne, a kde nie, tak nie. A musíme tento zdravý rozum si proste udržať. Dobre, teda teraz som viac menej hovoril o počítači v spoločnosti, rodine, čo to robí s nami, s deťmi a s tými vzťahmi. Ale teda posúďme sa ku škole, pretože to nás zaujíma samozrejme o mnoho viacej v tejto chvíli alebo v tomto kontexte. Takže digitálne technológie v škole, to je teda taká téma obrovská. A zase je možno zaujímavé si pripomenúť alebo povedať, ako sa dostali počítače do škôl? Teda hovoril som o tých velikánoch, ktorí tento nápad mali naozaj dávno, ale to ešte neznamená, že to oni spôsobili, to bolo povedzme vízia. Je prekvapujúce, že v rôznych krajinách ten model, ako vstúpili do škôl počítače, je rôzny. V
tých našich končinách, v týchto našich okolitých krajinách, to je v podstate skoro všade rovnaké, vstúpili cez strednú školu, počítačovú učebňu, ktorú mal na starosti nejaký informatik, nejaký inžinier, alebo ako vtedy proste bolo možné, to by zabezpečoval počítače. Väčšinou to bola zamknutá miestnosť, bola vzácna, drahá a chodívalo sa na počítače. To nie je univerzálny model toto. Napríklad v Nemecku, to je prekvapujúce, počítače vstúpili do škôl cez hudobnú výchovu. Dávno, dávno, možno v 80-tych rokoch, v niektorých tých zemiach nemeckých, tie federálne vlády, kúpili pre každú školu počítačové pracovisko na komponovanie hudby. A chodili triedy na hudobnú výchovu, skladali hudbu, čo je veľmi inak zaujímavé aj z toho hudobného hľadiska, ako jedna z alternatív. A tak sa počítače potom rozšírili aj do iných predmetov. V Amerike napríklad zase aj v Anglicku došli cez matematiku. Proste na matematiku v rohu učebne vzadu stáli 3-4 staré Macintoshe a často tam iba stáli, ale nikdy to nezačalo tou počítačovou učebňou, ako to máme u nás. Dobre, potom ďalšia dôležitá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je, že možno skúsim ten mikrofón, možno ma to bude trošku viacej šetriť. Super. Dobre, takže ďalšia vec, ktorú si musíme uvedomiť, je, že to má veľa aspektov v škole. Jedna vec sú počítačové zručnosti, digitálna gramotnosť, informatika. To sú minimálne hneď tri rôzne aspekty toho istého, alebo podobnej veci, ako keby také tri strany jednej mince. Toto nezvládnem. Nemôžem sa na vás nepozerať. Dobre, takže viete, proste my často pletieme informatiku, počítačové zručnosti, digitálnu gramotnosť. To sú tri veci rôzne a mali by sme dosť starostlivo si uvedomovať, aký je medzi nimi rozdiel a ako sa ktorá podporuje. Samozrejme, oni sú všetky dôležité. Všetky patria do školy. Veľmi často totiž, prečo to hovorím, sa informatika tak trošku keby deformuje na rozvoj počítačových zručností a tá samotná informatika v nej neexistuje. To je to, čo nás trápi nesmierne, a nie len teda na Slovensku, ale myslím, že teraz vo všetkých rozvinutých krajinách, vo vzdelávaní, tento problém nejakým spôsobom riešiť. Ďalšia vec, ktorá nám veľmi komplikuje život, je, keď sa spýtate náhodného človeka, politika, novinára, človeka na ulici, na čo sú počítače, tak vám povie, že sú na zábavu. Proste to, taká tá metafora toho, že počítač je na komunikáciu s kamarátmi, na vyhľadávanie, dobre, však fajn, veď to všetci robíme a potrebujeme, a na zábavu. A teraz zrazu chcete budovať informatiku, ktorá má učiť o informatike, základy informatickej vedy, povedzme. A deti si myslia veľmi často, aj učitelia niektorí, že vlastne to má byť na tú zábavu v podstate. Tá informatika je tá zábavná voľná hodina skoro až. A tak sa to veľmi často aj realizuje a s tým musíme proste prestať. Takže poďme sa, ja teraz chcem teraz viac hovoriť o informatike ako školskom predmete. Aký je, aký by mal byť, aký ho chceme robiť. Z tej histórie, to možno, že bude pre vás zaujímavé, na Slovensku máme prekvapujúco dlhú históriu vyučovania informatiky v škole. Takže mám tu takýto nejaký obrážťok. Škôlka, prvý stupeň, druhý stupeň, stredná škola. Takto som to nejak naznačil a v tej strednej škole vidíte také tie 2 roky, ako keby, ja neviem, takého toho všeobecného vzdelávania, ešte tie zvyšné 2 roky, viac menej orientácia na maturitu a už nejaká profilácia. Takže takáto nejaká symbolika. A teraz všimnite si, že tam dolu, od roku 1985 je informatika povinný predmet pre každého žiaka na Slovensku vo všeobecnom vzdelávaní na strednej škole. A potom sa nám to v roku 2005 podarilo rozšíriť na druhý stupeň. To bolo celkom inovatívne. A v roku 2008, to znamená pred 11 rokmi, sa informatika stala povinným predmetom na prvom stupni. V tom čase od druhej triedy, dnes to je od tretej triedy, ale je pravda, že je tam, je to povinný predmet a veľmi často o tom ľudia ani nevedia. A tak sa k tej informatike aj chovajú. A zo všetkých strán by som to nazval. To hore, ten horný riadok, to je také pre porovnanie anglický model. V Anglicku tá situácia bola podobná, proste ako u nás. Možno, že by som povedal, že tá informatika u nás bola ešte
viac zameraná na informatiku ako v Anglicku. V Anglicku existoval predmet IKT, ICT, dávno, dávno, zhruba tak dlho ako u nás na Slovensku. Až v roku 2012 povedali, vyšla taká veľká analýza kráľovskej spoločnosti, ktorá povedala, ten predmet stratil zmysel, pretože nehovorí nič o informatike, hovorí o IKT, hovorí o tom, ako sa majú technológie používať v predmetoch, ale v Anglicku sa používajú technológie v predmetoch, vo všetkých predmetoch. Toto je naozaj tam trošku ďalej rozvinuté, viac než u nás. Tak povedali, ten predmet stratil zmysel. Buď ho zrušme úplne, alebo ho poďme rojiť poriadne. Potom bol rok pauza, neexistovalo nič a od roku 2014 začal nový predmet, ktorý sa nazýva computing a neviem ho lepšie preložiť ako informatika. Podľa mňa to je presne týmto smerom, ako keby to teda chcelo ísť. A tam je obrovský dôraz práve na to, že nerobme na tomto predmete počítačovú gramotnosť. Musíme sa podeliť všetky predmety. To je niečo, čo potrebujeme všetci. Informatika nám v tom bude vždy veľmi pomáhať. Ale nemôžeme redukovať informatiku na toto. Tam hore potom mám napísané ten Y, 5 a 6, to sú, v Anglicku sa hovorí nie ročníky, ale triedy, ale year 5 and 6. A to sú ešte stále prvý stupeň, v Anglicku je to trošku inak, začíname o rok skôr, 6 rokov trvá prvý stupeň a končí sa teda o rok neskôr než náš prvý stupeň. A práve pre tie posledné najvyššie dva ročníky, 5. a 6., som ja bol v týme v Anglicku ako autor vzdelávacieho obsahu pre programovanie pre 5-takov a 6-takov. A robili sme to teraz, ja neviem, v roku 2014-15, chodili sme po krajine, vzdelávali sme učiteľov, veľký projekt, veľký národný projekt. A u nich tá informatika nová, ten computing, je od prvej triedy, od 5 rokov, čo je podľa mňa správny čas, kedy začať s takýmito vecami sa dá. A vtedy som sa nám pýtal učiteľov, ak je to, ak, teraz sme v 5. a 6. ročníku, čo robíte na tom 1., 2., 3., 4., čo robíte tam v informatike? Lebo je to povinný predmet, nový povinný predmet s obrovskými ambicióznymi cieľmi. A oni povedali, my moc nevieme, proste presne to, čo by sme povedali my tu, tak niečo si nájdeme na internete, proste nejaké omrvinky, tu. Ale potom, aký je z tohto efekt? Presne ako u nás, presne ako tam a skoro všade inde, kde už sa zaviedla informatika ako moderná vízia pre prvý stupeň, skončí sa prvý stupeň, deti idú na druhý stupeň, učiteľ tam povie, niekto niečo vie, niekto niečo nevie, niekto vie niečo iné, musí začať od nuly. A potom prídu na strednú školu a učiteľ povie presne to isté. A potom prídu na vysokú školu, niektorí z nich, hoci ja neviem, na matfiz, na informatiku, a my povieme znovu to isté. Začíname od nuly. Dokonca napríklad v Žiline na univerzite, v prvom ročníku na vysokej škole je semester, čo by som teda nevedel pochopiť, semester Word a PowerPoint. A to, čo to znamená? Proste my sme tak strašne v tomto neefektívni. Strácame čas učiteľov a detí. Koľké roky sedíme v tej škole, má to nejaký zmysel potom? Tak to konečne poďme robiť poriadne. Poďme to robiť dobre. Poďme to robiť fantasticky, aby sa to všetkým páčilo. Ale nech to má zmysel. A toto ma teraz strašne trápi. A to je teraz vlastne, táto situácia je rovnaká v každej z tých krajín, ktoré teda už tie otázky kladú. Proste, keď mám dnes informatiku a chodím po školách a často sa pozerám učiteľom cez plece, čo sa tam deje a pýtam sa na konci hodiny pani učiteľky, vynikajúcej učiteľky, ktorá má veľkú reputáciu na základnej škole ako matematička, výborná, a pýtam sa jej, čo bol vzdelávací cieľ dnešnej hodiny. No, tak ja veľmi neviem, ale videli ste, že im bolo fajn tým deckám, lebo mali, bolo to výborné. No bolo to výborné, však super, veď čo lepšie môžeme v škole docieliť. Ale čo sme sa naučili? Ako sme tento čas strávili? Ako ste sa presvedčili na konci hodiny, že sa splnilo vaše očakávanie, váš plán? A viete, pýtam sa jej, na matematike by ste toto akceptovali? V žiadnom prípade. Proste na matematike viem, čo bolo vlani, čo bolo, a viem prečo, čo bolo minulý týždeň, čo bolo včera, dnes, zajtra a čo bude o 2 roky, lebo mám proces poznávací. A viem, odkiaľ kam idem. A ten proces je skoro v každej krajine rovnaký. On sa samozrejme mení trošku, ale v princípe je všade rovnaký, pretože my už dávno, storočia vieme, že ja neviem, rovnica sa rieši, učíme riešiť rovnice neskôr, ako sčítovať, samozrejme. V informatike to nevieme.
a bez mihnutia oka skáčeme hore, dole, zážitok, zážitok. Tie zážitky sú často dobré, ale sa strácajú, lebo nezapadajú do vízie. A to ma nesmierne trápi. Takže poďme teraz trošku ďalej. No my na našej fakulte sa snažíme tú informatiku budovať pomaly od začiatku z tých rokov, skoro až úplne od začiatku. A neviem, či to mám hovoriť s pýchou, pretože sme katedra, celá katedra vlastne, alebo teraz dnes už oddelenie didaktiky informatiky. Sme zapojení do učebníc, sme zapojení do štátneho vzdelávacieho programu. Mal by som sa tu teraz nafukovať a ja neviem, či sa mám nafukovať, lebo to nie je dobré. Proste niekde niečo nie je v poriadku. Jedna vec je dokumenty. Štát napíše dokument, povie, toto je oficiálny dokument. Ale ako sa implementuje? V tom máme obrovské slabiny na Slovensku. Takže chvíľku chcem venovať tomu, aká tá informatika vlastne má byť, teda oficiálne podľa štátu. Dobre, takže to znamená štátny vzdelávací program. Honosné slovo, podľa mňa sú to osnovy. Existuje vedecká disciplína, ktorá sa volá teória kurikula. A tá hovorí, že môže mať rôzne formy kurikulum, štátny vzdelávací program, fajn, dobre. Tak ale proste osnovy. Dobre, a teraz čo teda to je pre prvý stupeň, teraz sa zamerám na prvý stupeň, čo vlastne v tej informatike chceme teda robiť. Takže začíname super skoro. Ja myslím, že buďme hrozne radi. Malo by to byť skôr, možno v nejakej podobe, ale buďme radi za to, že to je takto. V tretej triede mnoho škôl začína skôr, v druhej, v prvej, takými tými rozširiteľnými hodinami, ale tým skôr, že si zberiem z tých voľných hodín, musím ich dobre využiť. A nie len pre budúcich programátorov. A to som vlastne mal povedať. Prosím vás, ja prichádzam z Matfizu, ale ja nemám skrytú agendu v sebe, v hlave. Robme informatiku lepšie, aby došlo viacej študentov na našu fakultu. Absolutne nie. A verte mi, že toto má ako skrytú agendu skoro každá krajina, ktorá buduje novú informatiku. Ja som zapojený v takovej medzinárodnej organizácii IFIP, ktorá robí nejaké porovnávania kurikula, proste také diskusie nadnárodné. A tam sa pýtame v krajinách, prečo chcete mať tú novú informatiku. Najčastejšia odpoveď je, aby ste mali viacej programátorov v IT biznise. Dobre, tak síce fajn, jasné, že budú zamestnaní a tak ďalej, ale kvôli tomu sa bavíme o tom, aká má byť na prvom stupni. Keď budujeme na prvom stupni dejepis, vlastivedu, matematiku, tak chceme mať historikov, profesionálnych historikov. To je úplne zneužité slovo všeobecného vzdelávania, alebo zneužitá teda pozícia. Takže to je najčastejšia odpoveď. Druhá najčastejšia odpoveď je taká, že ak budú tie decká digitálne gramotné, tak sa lepšie zamestnajú. Áno, to je pravda, to je 100% pravda. Ale kvôli tomu robíme na prvom stupni informatiku, aby sa lepšie zamestnali. Lepšie sa zamestnajú, keď budú dobre vzdelaní, keď to budú rozvinutí ľudia. Tak samozrejme, preto robíme všeobecné vzdelanie. Ale to nie je dobrý, celkom dobrý dôvod. Ja myslím, že, ja neviem, správna, ak sa to dá povedať, tak tá správna odpoveď, alebo tá, ktorú ja by som strašne rád chcel počuť, je, informatika nám ponúka nové nástroje na objavovanie a spoznávanie sveta. Ponúka nám nový potenciál na záchranu tohto pokazeného sveta. Veď to chceme, aby deti urobili. Ale takisto samozrejme matematika, všetky ostatné predmety. A chceme to robiť tak poctivo, ako ostatné predmety. A toto málo kedy počujem, tento postoj. Dobre, takže späť teda k tomuto štátnemu vzdelávaciemu programu. On nie je napísaný zle. Ja som sa toho nepodielal, takže ani sa nechválim, ani sa nejdem teraz nejako zhadzovať. Ale napísaný bol pred 14 rokmi a dnes je neakceptovateľný. Bohužiaľ, teda dá sa z neho, musíme z neho vychádzať, samozrejme, stále ešte platí, ale veľmi verím, že sa blíži doba, keď sa budeme vedieť posunúť ďalej. My sme dokonca na katedre v takej nejakej neformálnej našej iniciatíve začali chystať taký, že ideálne kurikulum informatiky, alebo tak chceme, aby to bolo také ideálne, tak o tom snívame. A hovoríme tomu pracovne metakurikulum. Proste nestaráme sa o to, že začína v tretej triede, nestaráme sa o to, koľko hodín, kto kde na Slovensku. Proste tu je dieťa, kde narodilo sa, rastie, tu chceme, aby sa dostalo, ja neviem, na konci všeobecného vzdelania, aká má byť tá cesta. A povedal som si špeciálne potom, keď som sa vrátil z toho Anglicka, že mne sa už nechce robiť také tie malé dobrodružstva. Možno ste niektorí zachytili, že sme robili rôzne softvérové prostredia.
Vy ma chcete zachrániť, tuším. To je láskavé od vás. No, mrzí ma to, že mám robiť nejakéto problémy, ale teraz som sa celkom rozbehol. Dobre, takže metakurikulum, ktoré nedbá o to, čo práve ktorý minister alebo riaditeľ štátneho vzdelávacieho programu si zmyslí, ktoré proste chce mať nejaký ideál v hlave. A mám takú predstavu, a to myslím, že to tam niekde je objavené na tých slajdoch, ale ja si sa proste... fantastické. Na pery. Budem ako spevák. Dobre, tak skúsim. Možno, že by som mohol tým pádom tichšie hovoriť. Však počujeme sa asi dobre teraz však. Dobre, výborne. Takže jednoducho postaviť takýto nejaký ideál, nejaký taký vysnívaný model. Lenže ešte tu jeden problém. Pre koho sa píše štátny vzdelávací program? To je nejasná otázka. Učitelia si myslia, že pre nich. Ja si myslím, že nie. Že by sa nemal písať pre učiteľov. Štátny vzdelávací program je vysoký dokument, nejaká štátna objednávka predstavy o vzdelávaní, ktorú majú zobrať do ruky didaktici, metodici, autori vzdelávacích materiálov a urobiť výklad tohto dokumentu pre školu, pre vyučovanie. A táto, ja tomu hovorím, že stredná vrstva, proste hore je objednávka štátu, dole je reálny život v škole a to medzi tým u nás prakticky chýba. A teraz sme si povedali, že poďme, nezačneme tvoriť štátny, ten veľký dokument, to veľké slová. Proste poďme do škôl, robme tam, vyvíjajme, urobme si ten stredný a ten spodný prúd a potom sa pokúsme ho pomenovať. Proste úplne opačným spôsobom chceme ísť. A naviac som si povedal, že tým som začal, keď došiel tento kufor, že my sme vlastne v živote robili rôzne softvérové projekty s kolegami na katedre, ktoré boli veľmi úspešné, musím povedať, aj svetovo úspešné, možno niektoré používali v škole aj vy. Ale my už sa toto nejak nechce, pretože to sú také izolované kapitoly. Proste urobili sme Cirkus Šaša Tomáša, výborne, v 20 krajinách, deti v škôlkach sa pohrajú. A čo je predtým, čo je potom? Čo je potom hlavne pri škôlke však? Imagine logo, fantastické, asi to bolo zaujímavé, akože nakoniec, áno, bolo to úspešné, nesmierne. Ale to sú také kapitolky. Ja by som si, teraz mám inú predstavu. Mám predstavu, nakoniec sme mladí, môžeme mať veľké sny, predsa. Proste postaviť jednu veľkú líniu, kde budú rôzne kamienky v nej, ale aby do seba zapadali. Aby proste toto je tu preto, lebo potom chcem mať toto. A predtým som mal toto. Aby sme začali stavať ten poznávací proces, aký tak hrozne závidí matematike. Dobre, takže tu som vlastne hovoril, že ten vzdelávací program dnešný hovorí, že sa informatika na prvom stupni skladá z dvoch zložiek. A keď tie slova čítame, prvá zložka rozvíja základné skúsenosti a zručnosti pri práci s počítačom a aplikáciami. A druhé buduje základy informatiky. A je veľmi ľahké a prirodzené tú prvú zložku interpretovať ako počítačové zručnosti, naučíme sa pracovať so softvérom a s počítačom. Bohužiaľ sa to naozaj tak dá interpretovať, ale čo sa deje naozaj reálne v škole, vlastne to poviem za chvíľku, mám tu ešte taký obrázok k tomu, proste tieto formulácie už nie sú pre 20., 30. roky tohto storočia, už nie sú dostatočné a musíme sa posunúť ďalej. Prečo? Pretože keď ja takto interpretujem informatiku, tak nemám motiváciu rozvíjať počítačové zručnosti a digitálnu gramotnosť v iných predmetoch. Nemám dôvod, robí to informatika. A kto to bude učiť? Niekto z nás, niekto sa obetuje. Takto to väčšinou býva na školách. Proste pani riaditeľka vylosuje bezmála niekoho na prvom stupni a povie, ty budeš robiť tú informatiku, aj vieš, máš doma počítač. Bohužiaľ to tak trošku je, a ja si nerobím z nich srandu, ja dokonca som na ich strane, proste, ako čo iné majú robiť. Druhá cesta, ktorá je veľmi častá na školách, je, že nájdu si informatika z druhého stupňa a ten to robí na prvom stupni. Dobre, veď ja nemôžem povedať, že to sa tak nesmie robiť, to je hrozná škoda, to je nevyužitie potenciálu pre prvý stupeň. Lebo ten prvý stupeň, to je najčarovnejšie obdobie života tých detí. To je najdôležitejšie obdobie, kde sa buduje ich profil budúceho učiaceho sa, toho žiaka budúceho, pre celý život. Takže tam treba využiť každú príležitosť. Každý predmet prináša fantastické príležitosti. A čo je také čarovné na prvom stupni? Že ich učí jeden učiteľ.
Pretože ten vidí tú nádheru toho prepojenia, lebo to nie sú predmety. Predmety je iba odpoveď na to, že tu je jeden veľký svet a život a my ho nejak potrebujeme rozškatulkovať do nejakých disciplín. Lenže my sme sa naučili medzi tie disciplín postaviť múry, nepriechodné múry a pekne ich oddelovať. A nezaujíma ma, čo sa deje za ďalším múrom. A toto samozrejme na prvom stupni prakticky nejde. Tak to využíme, lebo to je fantastické, že to nejde. Dobre, takže tu je len tak veľmi stručne, ten štátny vzdelávací program má takýchto 5 tematických okruhov na tom prvom stupni. Reprezentácie a nástroje, komunikácia a spolupráca, algoritmické riešenie problémov, software, hardware, informačná spoločnosť, to sú také tie otázky bezpečnosti a s tým súvisiace zmeny spoločnosti a tak ďalej. A autori tejto koncepcie nemali na mysli, že sa to má interpretovať ako, povedzme, toto sú podkapitoly toho prvého modrého chlievika. A ten hovorí práca s grafikou, s textom, s príbehmi, s multimédiami. A ja viem presne, čo mali oni na mysli, lebo tá tabulka toho štátneho vzdelávacieho programu mala ešte tretí stĺpec, ktorý zmizol niekde v spracovávaní v štátnom vzdelávacom ústave, ktorý dával príklady interpretácie týchto slov a čo sa deje v školách. Práca s grafikou, kresliací program. Dobre, výborne, veľmi zaujímavé. Ale informatika má učiť kresliť pomocou počítača? Nehovoríme tomu výtvarná výchova náhodou? A nie, že by som si ja myslel, že má na výtvarnú výchovu prísť počítač a vytlačiť ceruzky a kriedy a lepidlo a nožnice. V žiadnom prípade. Ale je to ďalšia farbička na tú výtvarnú. Patrí aj tam informatika. Keď hovorí o práci s grafikou, tak má mať na mysli to, že ja ako žiak sa naučím, že tu je nejaký nástroj, keď ho zvolím, má nejaké správanie. Proste to, čo my ako informatici v pozadí týchto dejov cítime, ale potom už to kreslenie, to je výtvarná. Bol som na jednej hodine informatiky, kde pani učiteľka v tretej triede deťurence poskrývané za monitormi v počítačovej učebni, to je inak téma sama o sebe. A ona im vpredu, inak je to výborná učiteľka, ale proste robí tú informatiku, ako ju vie robiť, proste ukazuje im ikonu po ikone, čo ktorá robí v programe RNA. Kresliaci program, fajn, pekný, krásny program. A teraz skúsime si prvé tlačidlo, každý namaluje 5 obdĺžnikov, dobre, komu sa podarilo, popozerá sa poza monitory, ideme na ďalšie tlačidlo. A potom, a ja som to už nemohol vydržať, viete, keď chodím na tie hodiny, tak sa strašne snažím byť slušný, lebo však poprosím, aby tam prijali. A potom už hovorím, som do toho skočil a hovorím, počkajte, pani učiteľka, ja mám taký nápad. Lebo tam je tlačidlo v RNA, kde keď sa zapne, tak potom kreslím rukou a sa mi tá istá kresba kreslí symetricky, zrkadlená na druhej strane papiera. A to sa dá robiť rôznymi spôsobmi. Krásny efekt. Tak toto im ukázala a ja hovorím, Počkajte, to je bola škoda takto len od toho odísť. Poďme kresliť, kto urobí čo najkrajšiu rybu, alebo ja neviem, čo som to vymyslel, motýla, lebo to je krásne symetrické. A zrazu bolo veselo, rozbil som jej hodinu, samozrejme. No a tak, ale čo mala robiť, povedala, že dobre. Tak sme kreslili motýle a mali sme peknú hodinu, ale nie informatiku. Výtvarnú výchovu, čak fajn, veď dobre, ale proste mne je toto trošku smutno. Práca s textom. Čo si povie učiteľ? Word. Práca s príbehom, čo je inak veľmi pekné a vizionárska kapitola, musím povedať. Čo si poviem? PowerPoint. Ja som z toho chorý, z tohto proste. Toto je iná choroba. Jednoducho, ja nie som nepriateľ Microsoftu a Officeu a používam ho každý deň. Ale Office, tie programy PowerPoint, Word, Excel, sú programy, ktoré sú vyrobené pre dospelých. A ani nie pre stredoškolákov. Samozrejme, tomu sa nedá brániť, tam to prenikne, lebo chceme robiť veľké veci už. Ale rozhodne nie na prvý stupeň. Rozhodne nie. A teraz sa mi často stáva, kade chodím, tak to provokujem učiteľov a šťúram do nich. A oni povedia, dobre, my chceme robiť krásnu informatiku. Poďme snívať s vami krásna informatika. Ale ja ich musím naučiť PowerPoint. A prečo ich to musíte naučiť? Je to v štátnom vzdelávacom programe. Ukážete mi tie riadky, ktoré tam sú. No práca s príbehom. Práca s príbehom nie je PowerPoint.
Viete, môžeme robiť, môžeme si otvoriť jednoduchý kresliací program, nakresliť stranu, dať mu číslo, vytlačiť si ju, druhú stranu, urobme si zošit, sadneme si na zem, si lahneme, zošíme si rozprávkovú knihu. Práca s príbehom, to môže byť všeličo, samozrejme. Otázka je zase, že či na informatike takto práve, ale potom pani učiteľka povie, no dobre, to sa vám fajn povie, ale druhostupňari mi povedia, že im posielam deti, ktoré nevedia PowerPoint. To je taká choroba u nás toto. Choroba, by som povedal. A keď sa hromžím a nadávam na toto, tak oni veľmi správne povedia, dobre, fajn, tak nám dajte iné nástroje, ktoré sú dobré pre deti. Keď hovoríte, že PowerPoint je pre dospelých a Excel je pre dospelých a Word je pre dospelých. No a tam ma dobehnú, musím povedať. Teraz som si dve témy naraz začal. To prvé, tie nástroje sú úžasné, sú strašne silné, užitočné, ale prečo, keď učíme deti hrať na husle, im dáme detské husle? Prečo im dávame zjednodušené nástroje? Veď sa pozrite na pomôcky pre deti. To nie sú pomôcky pre dospelých, to sú špeciálne rokmi overené verzie zjednodušenia, rozvinutia na dobre krásne nápady pre malé deti. Ja som jeden čas som pracoval ako v takom poradnom týme Microsoftu v Amerike a mal som takú víziu naivnú. Prijal som tu ani nie, že pozíciu, ja som nebol ani zamestnancom, len som tam chodil ako taký odborník. A prijal som túto prácu, pretože som si myslel, že ich presvedčím, že majú vyvinúť office pre deti. Bol som strašne naivný, samozrejme. A vždy, keď som tam bol, tak som sa pokúšal rozprávať s nejakým významným človekom z Microsoftu. A Bill Gates nikdy nemal čas na mňa, samozrejme. To žartujem, ja neviem, či on vôbec existuje, to už je niekde úplne inde. Ale proste každýkrát povedali výborne, príde riaditeľ ten a ten, budete spolu sedieť. Každýkrát som sedel s nejakým riaditeľom a vždy som mu toto rozprával. A vždy ma tak počúvali a potom a vždy to bol iný riaditeľ. Nikdy som nevidel toho istého človeka dvakrát. A vždy mi povedali, no tak dobre, to je zaujímavé, čo hovoríte, ale však keď tak doberte si Excel, zoberte si PowerPoint alebo Word a používajte s neho s deťmi len to, čo potrebujú oni. Len to málo, čo oni potrebujú. To je zlá úvaha. Tak som bol strašne bystrý a povedal som mu, pán riaditeľ, vy ste bohatý človek určite, Microsoft riaditeľ, a váš syn vám povie, že chce kolobežku. A vy mu poviete, vieš čo, to my sa musíme vyťahovať, my sme bohatí, kúpim ti helikoptéru, ale musíš mi slúbiť, že budeš lietať opatrne a pomaly a len tesne nad zemou. Ale to nie je kolobežka. A by povedal, tak nepoužívajte tam tie prístroje, ktoré ja neviem, čo robia v helikoptére, len tie pomalé, len tie jednoduché. To je nezmysel, to nejde. Takže ďalšia naša veľký nejaký taký sen, ktorý sme začali robiť, je donesme školám nástroje, ktoré im pomôžu odpovedať na to, čo je prezentácia s deťmi malými, čo je text, práca s textom, lebo oni sa to musia naučiť, samozrejme, že áno. Čo to je práca s grafikou? A zatiaľ rozbiehame obrovský projekt týmto smerom, uvidíme, či sa nám bude dariť, ale zatiaľ sme veľmi nadšení, pretože sa nám zdá, že to zapadá do tej našej pedagogiky a že to má, že to ešte možno o tom nakoniec niečo poviem. Dobre, takže informatika, čo sa deje s informatikou? V pohode, jasná vec. Dobre, takže informatika všade vo svete prechádza veľkými zmenami, veľkými revolučnými zmenami. U nás na tú zmenu čakáme, by som povedal. V Čechách je teraz na spadnutie schválenie nového rámcového vzdelávacieho, to čo aj my ŠVP, majú oni rámcový vzdelávací program. A ten hovorí, informačné, tie počítačové zručnosti sa prenášajú na predmety a informatika robí informatiku. Revolúcia medzi českými učiteľmi, bol som na pár veľmi ostrých diskusiách, kde učiteľ matematiky hovorí, vy po mne chcete, to sa týkalo strednej školy, vy po mne chcete, aby som okrem toho všetkého, čo učím deti matiku, ich mal učiť Excel? A ja si myslím, že tento postoj vyplýva len z toho, že on sám ho nevie, a že nevie, že keby ho vedel, a oni by už základy vedeli, lebo to nie je nič zložité, vedeli by pracovať s tabulkami, možno iným spôsobom, tak mu to pomôže v matematike. To nemá byť záťaž, to má byť zlepšenie, to má byť zefektívnenie, zatraktívnenie toho vzdelávania. A väčšinou tí, čo negatívne reagujú na používanie technológií v predmetoch, sú ľudia, ktorí sú negramotní digitálne.
To je, je to ostré tvrdenie, ktoré teraz hovorím, ale obávam sa, že je veľmi blízke pravde, že väčšinou, keby to bolo tak, že niekto povie, ja som špičkovo digitálne gramotný a toto sa nehodí do môjho predmetu, tak asi by bolo treba počúvať prečo a možno by sme pochopili, že má ten človek pravdu. Takže začíname všade vo svete veľmi starostlivo oddelovať digitálnu gramotnosť a informatické myslenie. Dúfam, že neodišli škôlkové učiteľky, lebo ja budem o škôlke hovoriť za chvíľu. Dobre, ja som mal som povedať, že ja sa hneď dostanem ku škôlke a prestanem s týmto prednášaním tuto. Dobre, takže asi to veľmi zrýchlím, mám tam pomerne veľkú časť, čo som chcel vám niečo aj ukazovať. Dobre, takže dostáva informatika primeranú pozornosť, by som to povedal. No, možno áno, možno nie. Otázka, či si ju zaslúži, či je už tak dobrá, že učitelia iných predmetov, alebo na prvom stupni ja ako učiteľ všetkých predmetov si poviem, že jeden pomáha druhému. Vtedy to má zmysel. Keď to, čo sa učím na každej z tých hodín, má zmysel pre všetky ostatné. Dostáva primeraný rozsah? Ja myslím, že áno, u nás áno, možno by mala začínať skôr, ale keby sme robili dobre jednu hodinu informatiky týždenne a keby sme urobili dobre tých 8 rokov, alebo koľko to máme, až na strednú školu, tak by sme boli digitálne gramotní, informaticky rozvinutí, mali by sme rozvinuté informatické myslenie. A to práve zatiaľ veľmi nerobíme. S akými problémami zápasíme? A to nie sú len slovenské problémy, to je tak trošku nadnárodné. Nevieme veľmi dobre, čo má byť obsahom tejto novej informatiky. Máme takú predstavu, začína sa to rysovať ľuďom, ale v skutočnosti to veľmi ťažko vieme vydefinovať. Cítim veľké pnutie medzi pedagogmi a ľuďmi, ktorí reálne vedia, čo je škola, a informatikmi na univerzitách, na akadémii, ktorí povedia, toto je triviálne, to predsa každý musí vedieť. Teraz strieľam do našej fakulty, priatelia, do matfizu. Proste mirujeme olympiády. A toto všetko je jednoduché a to predsa každý musí vedieť takéto niečo. A títo ľudia často majú vplyv na štátne vzdelávacie programy. A to sa mi zdá, že nie je úplne v poriadku. A to je, našťastie som sa vymanil, teda by som povedal, z tejto väzby. Dobre, takže, kto ju má učiť? Budem o tom za chvíľočku hovoriť viacej, na všetkých tých troch stupňoch, veľký problém. Vidím veľmi až negatívny vplyv tej tzv. Poškolskej informatiky, tej klubovej informatiky, krúžkovej informatiky. Existuje strašne veľa prostredí, Hour of Code, code.org, možno niektorí z vás to poznajú, ktoré sú krásne, vyvinuli ich firmy za milióny a milióny dolárov a libier a eur, ale sú vybudované pre poškolskú individuálnu aktivitu. A podľa môjho názoru a mojej skúsenosti sa nedajú preniesť do vyučovania. Vo vyučovaní je iná situácia, kde mám 25, 30, 22 detí, a keď mám vzdelávací cieľ pre danú hodinu, tak som povinný ho nejakým spôsobom sprostredkovať každému v tej triede. A nie tým piatim chalanom, čo budú sedieť v prvej lavici a milujú počítače a nič iné a ostatní tak nejak ich stratím a nech si proste idú, kade chcú. Takže toto to je úplne neakceptovateľné. Máme veľmi nejasné pedagogické postupy. Informatika je naozaj v tomto zatiaľ mizerná. Chýba systematická pedagogika, chýba hlbšie porozumenie, chýba výskum, to všetko je v začiatkoch, a teraz hovorím to teda nadnárodne. Chýba systematický pohľad na celý poznávací proces, chýba nám ten proces, ten priebeh cez celé to obdobie tých vekov. Veľmi nejasný pojem programovanie. Mám tu takú malú odbočku, ale možno nepôjdem tým smerom. Proste slovo programovanie je veľmi nezrozumiteľné pre verejnosť, pre politikov a novinárov a riaditeľov škôl. Programovanie to nie je nutne, je to, čo sedíme, že za počítačom modrá tvár ožiarená a tam niekto proste píše a vedľa neho hrnče kávy. Tak to možno mnohí skončia, ale to programovanie v škole, to je zložité, krásne, bohaté tvorenie správania, popisu budúceho správania postavičiek, riešenia problémov, možno pomocou obrázkov. Mám tu vlastne jednu peknú ilustráciu, tak možno tam aspoň odskočím. Čo je program pre deti? Toto je program. Toto je program, ktorý mi hovorí, že kto si začal pri nejakej budke, pri bufete a išiel k čerešni a potom išiel k breze. Toto je program. A s takýmto zápisom pracujeme. Čítame ich, porovnávame, tvoríme. A takéto alebo rôzne reprezentované.
Pre mňa je programovanie jadrom informatiky. To je nástroj na myslenie v informatike. Preto si myslím, že v informatike má hrať centrálnu úlohu, ale toto všetko asi prebehnem len. Programovanie znamená hrozne veľa. To nie je len to ožiarenie tou modrou obrazovkou. To je čítanie, premýšľanie, vysvetľovanie, zdieľanie, porovnávanie, modifikovanie a myslím, že Bloom by sa veľmi potešil teda v tejto oblasti naozaj všetkému. Dobre, takže idem ďalej. My sa teraz snažíme trošku inak postupovať v tom, teda, čo vyvíjame. Chceli by sme osloviť každého jedného žiaka. Proste strašne mi na tom záleží. A keď hovorím každého jedného, tak to myslím naozaj doslovne. Každý jeden v triede má právo sa posunúť o ten svoj potenciál, ktorý v sebe má. A aj informatika je povinná mu v tomto pomôcť. V našom prístupe, špeciálne na prvom stupni, neexistuje výklad. Učiteľka, učiteľ nikdy nevysvetľuje. Samozrejme, ten výklad je transformovaný, je ukrytý v aktivitách, v tom, čo deti robia a v diskusiách, ktoré riadi učiteľ, ktoré organizuje. Ale učiteľ nikdy neodpovedá na otázky, učiteľ kladie otázky. A žiaci si odpovedajú, hľadajú odpovede navzájom. Takto si konštruujú poznávanie. V tej našom prístupe na prvom stupni chceme, aby informatiku učil prvostupňový učiteľ, učiteľka. Taká tá fantastická učiteľka z prvého stupňa. A ak my nevieme informatiku urobiť tak, aby ona povedala, to je super, to ja toto chcem robiť, tak na našej strane je chyba a nie na jej. A my strašne radi obvinujeme učiteľov. Informatika je zlá, lebo učiteľia ju nevedia učiť. Ale ja myslím, že my ju proste nevieme pre nich pripraviť. Keď teraz chodívame po školách s tým, čo teda vyvíjame, tak vždy v tej tretej triede začínam učiť väčšinou ja, učiteľka je v triede, niekoľko týždňov, až mi v každej škole sa to opakovalo, až mi príde za mnou a povie, toto, čo robíte, programovanie, to by som ja mohla robiť s nimi. Výborne, tak to poďte robiť. A vymeníme sa a pokračujeme a my tam už len ako keby pozorujeme a robíme to, čo my potrebujeme pre náš výskum. Takáto informatika má potenciál stavať úžasné mosty medzi predmetmi a tie vie robiť iba učiteľka, učiteľ, ktorý učí všetky predmety, alebo skoro všetky predmety. Tak preto strašne chcem, aby tá informatika bola taká, že ju ten učiteľ na prvom stupni bude chcieť a bude vedieť a bude môcť učiť. Žiaci pracujú spolu. Nikdy u nás nepracuje žiak sám s počítačom. Nikdy. A to nie len na prvom stupni. Vždy dvojica, jeden počítač, stále diskusie, dohadovanie a potom celoskupinové, celotriedné diskusie každých 10 minút, kde si oni navzájom, a strašne to mám rád, keď napríklad nejaká dvojica niečo rieši a sa stratí nejakým zlým smerom a teraz zaznie iný názor a teraz oni sa povadia, to predsa nie je možné, to sa nedá a poďte si to teda vyjasniť a ten učiteľ tam má veľmi dôležitú úlohu, ale nie je tu tradičnú, to je celkom nová úloha. Reguluje, pomáha, provokuje, vyzýva deti, skúste, dá sa takto a prečo nie? Dobre, však vám nejakú ukážku spravím. Dobre, takže ten zápis toho budúceho správania, tie obrážťoky, povedzme, čo som tam ukazoval, to je moja myšlienka, to je moje riešenie problému. A to hovorí Peppert. Učme deti vnímať program ako objekt, s ktorým uvažujem. To je moja myšlienka a vieme ju vytvoriť spolu, ja ti ju viem tebe dať, ja viem od teba prijať, vieme si sa pohádať o tých riešeniach, vieme ich vylepšovať, vieme si ich porovnávať. Dobre, takže teraz nejaké také malé ukážky. Toto, viete, my sme začali v skutočnosti v škôlke. Chodíme teda do škôlky, vyvíjame pre škôlku. Je pravda, že u nás je informatika od 3. ročníka, ale keď hovorím, že my chceme teraz robiť to metakurikulum, tak si hovoríme, u nás to je tak, ale uvažujme od 4-5 ročných detí s tým, že chceme a musíme to postaviť tak, aby u nás, keď sa začína od 3. triedy, to fungovalo. Čiže skutočná nula je v tom 3. ročníku, aj v tom, čo vyvíjame. Ale už predtým máme veľa krásnych príležitostí. Toto je teda jedno z nich, možno by som ho aj išiel ukázať. Nie je to celkom hotové, ale myslím, že už asi budete vidieť, akým smerom to ide. Prosím vás pekne, nie detaily viem ukázať, neviem, lebo niektoré veci ešte nefungujú. Je to teda blízke k dokončeniu. Je to teda Emil na nakladáčiku, je to pre materské školy. Ten spôsob práce je taký, že
triede sa deti aspoň tak v mnohých školách, ak sa pracuje, že si asi na hodinu denne do obeda učiteľka rozdelí deti na tretiny alebo štvrtiny a urobí si kútiky pracovné a vlastne cyklicky chodia v tých kútikoch, ale ona ich má pripravené, pretože vie, čo štátny vzdelávací program, akú tému potrebuje pokryť a tuto to robia z plasteliny, tam to strihajú, proste vy to viete, to sú nádherné zážitky. A jeden z tých kútikov býva interaktívna tabuľa, kde celá tá skupinka, to je 5-6 detí, tá štvrtina, tretina triedy tej skupiny, stojí, sedí, kričí, vykrikuje, proste to je skupinová práca, kde spolu niečo objavujú. A tu konkrétne, skúsim skočiť niekde sem, je to takýto svet zvieratiek, to znamená, pani učiteľka v materskej škole, aj rodičia, keď sa prídu pozrieť, povedia, že sa učíme o zvieratkách, čo som veľmi rád, pretože všetko má mať mnoho dôvodov, čo robíme. Takže tu sú psíkovia a tak ďalej. Keď ja, Emil bude prenášať mláďatka, ktoré sa tu občas takto vynoria. Dobre, a teraz, tu sú, trochu som to prehnal s tým zvukom asi. Dobre, takže bavíme sa o tom, psík, ako sa volá malý psík, kravička, ako sa volá otecko, mamička, to sú témy škôlkarské. Ale teraz, samozrejme, potrebujeme zaniesť mláďatko tam, kam patrí, pretože nám pristalo na nesprávnom mieste. Aha, tu je prasiatko. Kam patrí prasiatko? Sem. No tak poďme riadiť Emila, aby šiel pre prasiatko. A teraz sa pozrite sem hore, tu vzniká záznam mojej cesty. My vieme, že to je program. Deti sa učia informatiku, ale všetci v triede hovoria, nie že nie, nemusia hovoriť nič, nič nehovoria. Učia sa s prasiatkom pracovať. Ideme pre prasiatko, teda po modrej ceste. Emil naloží prasiatko, ideme ho odviesť rodičom. Dobre, takže ideme po modrej ďalej. Ops, to som zle klikol, takže ešte raz. No dobre, dobre. Vyložil som prasiatko správnym spôsobom. Dobre, ešte vám chcem, skočím trošku ďalej, asi niekde ku koncu. Táto aktivita je zhruba na 5 hodín do materskej školy. To sú tie tam tí čísielka. Máme skúsenosť, veľmi veľa sme, niekoľko rokov sme teda pracovali v materských školách a máme takú skúsenosť, a vy, ktorí chodíte do škôlok, to asi viete, že ak deti objavia nejakú aktivitu, ktorá ich teší, to môže byť všeličo, tak ju chcú opakovať. Ani nie, že poďme ďalej, opakovať. Vidím, že im prikyvujete, tak asi to je úplne univerzálna skúsenosť. To znamená, že 5 hodín, ale potom, keď budú mať chuť, môžu robiť dokola a dokola. Samozrejme, to je všetko rozprávanie príbehov. Čo sa stalo, tak zase nejaké mláďatka. Toto robia deti sami. Koľko mláďatek si spustíme tu z oblohy, teda pristane tu viacej mláďatok teraz. To už je tá vyššia, to je vec dohody tej metodiky. A teraz, pozrite sa, šteniatko je medzi kačicami, to asi nebude dobré. Prasie, aj tu je ovečka nešťastná, ale ona patrí sem, lenže tu je mačiatko. Takže musíme najprv mačiatko ísť odviesť, kam patrí mačiatko, kam vám bude patriť mačiatko? Tu, aha, tu je kačička, takže kačičku musíme niekam odviesť. Riešime problém. A ten problém, to moje riešenie sa tu zapisuje. Vieme si ho potom čítať, vieme sa o ňom rozprávať. A potom tam sú také, čo máme strašne radi, to sme sa naučili v škôlke, také rozptýlenia. Proste, každá práca, ktorá je kognitívne náročná, potrebuje ako keby prestreliť. Takže napríklad, ak sa to podarí, to sa tu občas tak náhodne objavuje, tak občas sa Emilovi rozpadne auto po ceste. Ak sa to stane, vám to dohovorím. Takýto nápad škôlkový je tu krtko, ktorý je trošku zlomyselný, pretože... podarí sa mi to? Áno. Proste krtko vyvrtá do cesty jamu, a teraz sa už tajto nedá chodiť. A už to nevieme vyriešiť. Vieme nájsť inú cestu. My informatici vieme presne, prečo to skúmame z informatického pohľadu. Pre deti sú to príbehy. Takže, a teraz, keď deti zistia, že oni sami si môžu v tom týme krtkom kaziť cesty, tak čo sa stane ako prvé? Výborne, urobíme 20 dier všade. A potom si povieme, no dobre, ale teraz sa nič nedá už robiť. Takže oni majú právo, oni si všetko robia. Počet mláďatiek, krtka, a potom je nástroj, a neviem, ako sa to robí, že krtko vie tú kopu aj zase nejak dať preč, ja neviem, niečo sa s tým dá urobiť. No, neviem ako, dobre. No a ešte teraz by sa mi ten Emil mal rozpadnúť, to je tiež nápad zo škôlky, možno keď ho nechám chvíľu chodiť, sa mi to podarí.
Keď nie, tak vám to len porozprávam, je to celkom pekné. Proste on takto ide po tej ceste a náhodne sa rozpadne to auto na dieliky. A to bol nápad zo školky spred 8 rokov, kde pani učiteľka povedala, fajn, dobre, výborne, hráme sa o mláďatkách, alebo o zvieratkách, alebo o mrkvičke, ale ja potrebujem aj iné veci popri tom robiť, trénovať, ja neviem, ľavo, pravo, milión vecí, čo vy viete, alebo vás to učia. A tu je taká hra, ktorú sme aj v iných softveroch použili, že zrazu sa niečo stane, pokazí a dostane tam otázku pani učiteľka alebo deti proste, pomôžeš Emilovi? Chceš mu pomôcť? Dobre, tak musíš, vymenuj 5 zvieratiek na M. Proste to vie už učiteľka tieto úlohy zadávať, lebo ona vie, čo v tej chvíli chce trénovať. Alebo povie, musíš zabehnúť okolo triedy, lebo vidí, že už sa mrvia, že potrebujú pohyb proste. Takže to sú otvorené úlohy, ktoré si učiteľka improvizovane vymýšľa. Ale dobre, nepodarili sa mi tu žiadne, tak netrafil som na to. Dobre, takže toto je jedno z tých prostredí pre materskú školu. Teraz sa vrátim sem. To som bol takto nejako. Toto je Emil, ktorého vyvíjame ktorého sme vyvinuli vlastne, ten už beží v školách pre 3. triedu. Tam ukážem toho trošku viac, ale ešte idem ďalej, ale na tejto strane teda ostávam pri tých ukážkach. Tu vám chcem ešte jedno video ukázať o tom, ako sa s Emilom pracuje v škole. Možno, že sa vám to bude páčiť. Všimajte si tú atmosféru, tú prácu, ako pracujú decká. A tento zvuk je tu veľmi slabunký. Asi by som seba aj mohol preskočiť, lebo toho máte už dosť. Tam máme také šipky a my tam klikneme na tú šipku a pôjde tým smerom, kam to išlo. A máme tam také tlačítko, že s ktorým budeme v tom leveli robiť. Tak to stlačíme, napríklad, že košík a sme na nejakom strome alebo na húbe, tak oberieme jednu húbu alebo čerešne. Kvety sa oberať nedajú, inak bude naštvať. Dobre, ten zvuk veľmi nepočuť, myslím, že to asi preruším. Dobre, takto. To, čo teraz práve dokončujeme, je Emil pre 4. triedu a to je to, čo som hovoril o tých kamienkoch. Proste chceme to dávať, ako keby takú stavebnicu spraviť. Toto, ak bude ešte čas, ale obávam sa, že možno ani nebude, môžem som mohol tiež ukázať. To, čo bude pokračovaním, je druhý stupeň, Scratch v druhom stupni. Tam chceme používať tie materiály, čo sme v Anglicku vyvíjali, ale trošku ich chceme ešte transformovať. Veľa matematiky je v tom prepojenej a tak ďalej. Takže teraz možno by som mal do toho Emila 3. sa skoku postaviť, preskočiť. Podarí sa mi to, dúfam, že hej. Dobre, takže toto sú základy programovania vlastne ako keby od nuly. Proste takto začíname v 3. triede. Sú to takéto 3 svety rastúcej náročnosti. V tom prvom svete, v každom svete vždy to je taký motúzi, ktorý vlastne naznačuje rastúcu náročnosť, by som povedal. Každé písmenko je sústava... Mne sa to vždy rozbehne v angličtine, pretože moje Windowsy sú anglické. Dobre, takže toto je to, čo žiaci dostanú. Pracujú v dvojiciach s tabletmi väčšinou alebo s počítačmi podľa toho, čo škola má. Zdôrazňujem to znovu, nikdy nepracujú sami. Dvojice, teda jeden počítač, 2 deti, 2 pracovné zošity. A to je nerozlučná zostava. A rozhovory, hádanie sa. Keď sa nám stane niekedy v škole, že žiak povie, že chcem pracovať sám, tak to už je vec učiteľky, povie dobre, ako chceš, za chvíľku povie, to je nuda. Proste to je postavené na tých spoluprácach a diskusiách. Žiadne vysvetľovanie, žiadne inštrukcie. To znamená, povieme deťom, poďte riešiť. Čo máme riešiť? No tak si prečítaj. Spolu s Emilom pozbieraj do krabice všetko na ploche. Ako sa zbiera? A teraz, toto väčšinou sa mi stáva na vzdelávaní, že sa učitelia pýtajú a s takou bázňou, akože ako to máme robiť. A deti začnú proste skúšať, začnú klikať, ťahať, viete proste, tak sú naučené. Klikám, ťahám Emila a zistím, že viem ho navigovať v poriadkoch, po stĺpcoch a všade, kade prejde, zbiera všetko, nad čím letí, do krabice. Dobre, takže viem ho riadiť tak, aby pozbieral všetko do krabice. A teraz, povedzme, v tejto úlohe to spravím celé.
Dobre, teraz sme v takejto situácii a nič sa nedieje. A to je ďalšia veľmi, ak by som dal také pre nás dôležité rozhodnutie, software nehovorí žiakom, či úlohu vyriešili správne. Všetko prenášame na ich rozmýšľanie. To znamená, vždy, keď ako noví, keď skúšajú s týmto prostredím pracovať, tak povedia, čo máme teraz robiť. Je to, a my im povieme, čo myslíte, vyriešili ste úlohu? No tak asi áno, však ste mali všetko pozbierať. Takže vy ste spokojní, že ste vyriešili. Tak poďme na ďalšiu úlohu. Takže takto proste pokračujeme cez celú tú skupinku úloh. Teraz pozbieraj iba ovocie, to znamená s výberom, nejaké kritérium. Teraz pozbieraj iba ovocie, ale do police. Takže začnem zbierať do police, povedzme takto. A potom na konci tohto Ačka, to je asi 6-7 úloh vždy, sa deti zídu, povedzme, na koberec, alebo sedia v laviciach, keď koberec nemajú, a učiteľ riadi diskusiu celej skupiny. A práve na tom vzdelávaní sa im snažíme povedať, my vás nechceme učiť informatiku, my vám chceme, aby ste to zažili, poďte sa teda hrať aj vy. A tuto sú dobré otázky, o ktorých máme diskutovať s deťmi. Takže napríklad tu by sme sa pýtali deti, čím sa líšia tieto tri úlohy, tá prvá, druhá, tretia. A vždy sa nám stane, že niekto proste z triedy nejakými slovami povie poradie. Proste na polici vidím poradie. Pokým som zbieral to ovocie takto, tak viem povedať, a každý z vás vidí, že som najprv zobral pomaranč, potom hrušku a potom a tak ďalej. A čo si zobral posledné, čo predposledné. A nakoniec, na prvom stupne by učiteľka určite začala tým, že povie, čo je ovocie, čo je zelenina. A potom máme tu, zbieraj párne čísla, čo sú párne, čo sú nepárne, kto mi povie a tak ďalej. Takže povedzme, tu máme pozbierať do krabice všetky nepárne čísla. Robíme v dvojiciach a naša dvojica, povedzme, bude zbierať takto, dobre, a tak ďalej, do krabice, ale tá druhá dvojica už nevie, čo sme my zobrali ako prvé. Čiže o poradí vieme aj tu uvažovať, ale nezachováme tú informáciu pre ostatných. Takže teraz sa budem, povedzme, diskutovať ja s deťmi, s vami, povedzme, poviem, no dobre, pozrime sa, aké máme čísla na ploche, máme zbierať všetky nepárne, vieme, čo sú nepárne, fajn. A teraz sa vás pýtam, vedeli by ste riadiť Emila tak, aby zobral do krabice najprv peťku? A teraz nie je to úplne fér voči vám, lebo ste nezažili teda tú prácu s úlohami predtým, ale proste deti mi povedali nie. A prečo nie? No lebo mi tam zavadzia dvojka alebo jednotka. Ja sa k peťke neviem dostať. Keby som šiel k peťke tadeto, tak zoberiem dvojku, ale tu som zobrať nemal. Takže k peťke sa neviem dostať. Teda tie čísla tam sú, ale si zavadzajú. Sú akoby prekážkami. Dobre, fajn, takže peťkou neviem začať. Viem začať čím? Jednotkou alebo trojkou? Super. Vedeli by sme tak Emila riadiť, aby zobral trojku ako tretiu? A teraz viete, úplne v tej triede cítite to učenie sa, to áno, nie, a teraz sa proste budú dohadovať. Dobre, fajn, však nemusíme tu ísť nejak do hĺbky, ale potom sa vždy nakoniec pýtame, a vedeli by ste ho tak riadiť, aby zobral jednotku ako poslednú? A umyselne máme tie úlohy postavené tak, aby malo zmysel povedať áno, aj nie. A to vždy zaznie v každej triede. Áno, nie, ako by si mohol, veď vidí, že nie a tak ďalej. A potom sa niekto spýta, ale ktorú jednotku? Lebo tu sú dve jednotky. A to všetko sú pre nás informatikov cenné základy, tie malé krôčiky, alternatíva, prekážky, hľadanie cesty a tak ďalej. Takže takto to začína, keď sa dostaneme na koniec, tu máme už koniec, to je šiesta úloha, tak potom v tých dvojiciach, celá tria z tej dvojice diskutujú. A zapisujú si do pracovných zošitov. Ja som tu dva doniesol ako na ukážku, ale neviem, to sa nedá dať kolovať takto, tak vám to asi... kľudne sa pozrite do nich, samozrejme. Totiž, čo je, ten pracovný zošit... Ja viem, že niektorí matematici majú ťažké srdce na pracovné zošity. To som počul pred dvomi týždňami na konferencii. A ja neviem prečo, ja tú histériu nepoznám. Toto je asi prvýkrát pracovný zošit v informatike, ako pokiaľ viem. A tá filozofia naša je taká, že software sám o sebe je nepoužiteľný bez pracovného zošita. A to vám ukážem hneď v ďalšom písmenku, kde zadanie je rieš podľa pracovného zošita. A zošit je nepoužiteľný bez softvéru. A prečo to robíme? Pretože teória poznávania hovorí, že učím sa efektívnejšie, ak pri učení sa som nútený na ten istý problém sa pozerať z rôznych strán, v rôznych reprezentáciách, prenášam pozornosť medzi rôznymi reprezentáciami. To znamená počítač, papier, môj sused.
a dohadujeme sa, vraciame sa sem, čítame si, zapisujeme. Takže všetky tie kombinácie vlastne v zošite využívame. A tu napríklad zadanie v zošite hovorí, skladaj dvojciferné čísla do police. A učiteľka sa ešte spýta, čo sú dvojciferné čísla, aké poznáte, aké je najmenšie, aké je najväčšie, lebo na to je prvý stupeň predsa fantasticky. A tu napríklad by som sa ja určite pýtal detí, skôr než začnú pracovať, pozrieme sa na tie čísla, vidíme, aké máme číslice, aké najmenšie dvojciferné číslo sa asi podarí Emilovi zložiť. A vždy, vždy v každej skupine, v každej triede sa ozvu hlasy 20, lebo tu vidím dvojku nulu, alebo sa ozve 30, potom sa povadia. A potom poviem, dobre, počkajte, žiadne hádky. Aké najväčšie? A zase sa stane vždy, že povedia, to je jasné, 98 alebo 89. A vtedy poviem, výborne, nech sa páči, poďme pracovať. A vtedy oni zistia, že ja neviem zložiť 98, lebo ja sa neviem k deviatke dostať najprv. Viem zložiť 89. A to je zážitok. Už nikdy potom takú, povedzme, chybu, ak sa to nazvá aj chybou, neurobia. Takže takto proste kráčame cez tie zostavy, rôzne kontexty, tomu hovoríme, písmená, veľa úloh tu je s písmenami, napríklad tohto typu, a tu sa s Emilom skladajú názvy ročných období, ak si to dobre pamätám. Takže povedzme, zima, dobre, a zapíšem do zošita, zima, sa mi podarila. Výborne, začni od začiatku, to sa učia deti v zošite napísané, začni znovu, všetky písmenka, tak skúsime leto, dobre, a tak ďalej. A zapisujeme si, ktoré sa podarili. Nepodarí sa jeseň, lebo tu nemám dobré písmenka na to, a potom sa ich pýtame, ktoré sa podarili, ktoré nie a prečo nie. A veľmi často deti potom vlastne úloha je, aby vyjadrili, prečo nie. Nie, že povedia, nedá sa, ale prečo sa nedá. A to, čo sa mi napríklad stáva v tejto úlohe, že deti v niektorej triede zakričalo dievčatko, my sme zložili aj máj. A viete, to sú cenné veci, kedy učiteľka musí byť ticho, lebo niekto iný povie, ale máj nie je ročné obdobie. A proste toto je to Vygotského, to je to sociálne učenie sa toto. To je to, že oni sa učia lepšie, keď my im vytvoríme prostredie a príležitosť, aby sa navzájom učili, aby sa objavovali, aby to robili spolu. Potom v Emilovi, nemám času ísť ďalej, ani to už nechcem veľmi naťahovať, v Emilovi je veľmi veľa úloh, ktoré nemajú riešenie. A veľmi často, a väčšinou teda chceme, aby deti, to, že nemá úloha riešenie, neakceptujem. To nie je dobre dokončená úloha. Ak nemá riešenie, povedzte mi prečo. A oni musia prísť s nejakou teóriou, s vysvetlením, prečo nie. Potom je tá úloha správne vyriešená. Potom zase máme ďalší okruh úloh, ktoré majú veľa riešení. A budeme sa dohadovať, ktoré je správne. Alebo úlohy, ktoré majú nejasné riešenie. Ak sa mi podarí trafiť, myslím, tu je také jedno. Tu je ďalšia nejaká takáto gramotnosť, takáto s mincami, nejaké počítanie, finančná gramotnosť a matematika. Tu napríklad ste mali pozbierať, do euro, alebo ja neviem, už proste, nechcem to teraz hľadať v zošite, aby som sa nezdržoval, proste nejaké sumy, tu viem spočítať euro 25, rôzne úlohy tohto typu, ale napríklad tu je úloha k tomuto v zošite hovorí, skladajte s Emilom rôzne dobré slová. Vždy sa strhne búrlivá diskusia, čo to sú dobré slová. A my im povieme deťom, čo myslíte? Dohodnime sa. Čo poviete? Dajte návrhy. A oni povedia, a väčšinou sa to podobá, tie diskusie. Asi by mali byť slušné. Výborne, asi by mali byť slušné. Super. Čo ešte? No, možno by mali mať zmysel. Výborne, máme druhé pravidlo. Niekedy deti povedia, to je to nádherné v tých triedách, že to zažijete fantastické situácie. Povedia, keď majú byť dobré, asi by mali byť o láske. No, alebo, čo sa nám strašne páči, môžeme skladať aj maďarské slova, sa spýtajú deti. No jasne, keď sa dohodnete, že maďarské áno, tak maďarské áno. A teraz začali robiť s romskými školami na východnom Slovensku a decka skladajú romské slova. Viete, aké sú pyšné na seba? Skladajú slova, ktorým ja učiteľ nerozumiem a oni mi vysvetľujú, že toto takto je chleba v jazykoch, bohužiaľ teda. Takže, čo je prekvapujúce, alebo ďalšia ešte veľká téma tu. Kde sú dlžne a mekčenie? A zase povieme deťom, dohodneme sa, či nám chýbajú alebo nie. A keď chcete, poďme hlasovať. Keď sa dohodneme, že nám chýbajú, tak neviem zložiť slovo píla. Viem zložiť slovo pila, ale nie slovo píla. A keď sa dohodneme, že nám nechýbajú, tak viem zložiť obidve. Čo je prekvapujúce, ten počet slov, čo tu viem zložiť, ide cez 100.
Ale to nie je podstatné, my nerobíme tu slovník, to je proste pravda. Druhá zaujímavá vec je napríklad tu, že decka si zapisujú tie slova a potom sa pýtame, kto zložil najdlhšie slovo, tak teraz veľká súťaž samozrejme. A kto zložil krátke slovo, to je zaujímavé, tá naša psychológia tak nejak automaticky berie, že čím dlhšie, tým lepšie. A potom povieme, no dobre, aj krátke sú výborné, tak ktoré má, a väčšinou ľudia majú, decka majú, pes. Super, dá sa zložiť aj kratšie slovo? A veľmi málo kedy, a treba na to diskusiu, že vlastne aj a je slovo. A aké to je slovo? Je to spojka a tak ďalej. Čiže toto vie robiť prvostupňová učiteľka. Toto žiadny informatik môže mať, ja neviem odkiaľ, diplom, nevie urobiť s prvostupňovými deckami a stráca to bohatstvo, ktoré to prinášajú tieto premosťovania. Dobre, takže vidíme sériu takto, ktorá ide ďalej. Tu napríklad, dobre, nie, na to nemám čas, ešte možno skočím sem. Tu sa zrazu objavilo niečo nové, na polícii akýsi tieň, keď začnem zbierať, mám všetko pozbierať, ale toto mi tu nesedí. Čo asi ten tieň naznačuje? Nejaké preddefinované poradie. A tu sa nám otvára veľa krásnych matematicko-informatických úloh, štruktúry, vzory, opakujúce sa vzory, takže to je ďalšia taká téma. A potom nám tu pribudne rieš podľa pracovného zošita. Pozbieraj čo najviac hrušiek. A teraz tu sú nejaké čísla, nič nevysvetľujem. Decká budú klikať a zistia, aha, tu sa mi zmizla jednotka, tu sa mi zapísala. Dobre, idem takto, fajn, idem ďalej, nedá sa. Už nemám štvorku, mal som 3 kliknutia. Takže bez toho, aby sme dávali inštrukcie, samotná úloha, robiť zrazu záznam. Tu som začal, sem som šiel, sem a sem. Pozbieral som 3. Dá sa viac? Vyskúšajte. A takto proste budujeme, to objavujeme, oni skúšajú sa predbiehať a tak ďalej. A potom v ďalšom písmenku, to sme vlastne už tu, tak zrazu Emil spí. Klikaj na čísla v správnom poradí. Už vieme, na čo sú tie čísielka. No tak asi by som mal, povedzme, takto. Aj keď vždy sa strhne diskusia, čo to je správne poradie, čo je veľmi dobrá diskusia, samozrejme, takto. A zobuď Emila. A Emil sa prebudí a vykonáva náš program. A teraz už vlastne s deťmi programujeme. Tento blesk, decka nazývajú turbo, lebo Emil potom rýchlo lieta. A zrazu, a toto je môj prvý program v 3. triede. Naplánoval som cestu pre Emila. Dobre, myslím si, že treba ísť k záveru. Rád by som teda ukazoval ďalej, ale myslím si, že máte už tú predstavu zhruba, ako, asi, akým spôsobom teda chceme postupovať. Počkajte, skúsim sa do nejakého záveru dostať, snad sa mi to podarí. Ja tu mám také tajné skratky, niektorá vedie už aj k záveru, ale keby som tak vedel tam trafiť. Dobre, to nie, toto je o Emilovi, to teraz umyslel som tomu už dosť povedal. Ten pracovný zošit tu vlastne koluje, takže máte nejakú predstavu, kto sa, ku komu sa z vás dostal. Toto je nejaké ďalšie prostredie pre materské školy. Dobre, takže tu sú nejaké také záverečné, možno nejaké záverečné reči. Takže nejaké také, ja neviem, odporúčania, alebo nejaké, čo sa snažíme teda na tom prvom stupni docieliť. Rešpektujme, akceptujme, poznajme potreby žiakov. Ten náš vývoj sa odohráva v škole, nie u nás na univerzite. Samozrejme, to nie je úplne pravda. Ale my proste strávime, ja neviem, stovky hodín v školách aj s nefungujúcimi, rozrobenými vecami. Prídeme do školy a povieme, kuriatka, potrebujem vašu pomoc. My nevieme, ale a my ich potom pozorujeme a oni nám do toho hovoria a sa cítia byť taký zodpovedný, navrhujú, ako by sa to malo chovať. A keď im povieme, že to bude pre deti na Slovensku, to teraz nám pomáhate vymýšľať pre deti, tak to je taká zodpovednosť fantastická. Potrebujeme tam s nimi byť. Napríklad, čo je obrovská skúsenosť pre mňa, akadémik, si myslím, že všetko viem. A teraz dáte deťom ľahkú úlohu. 5 slov má tá veta. On si ju prečíta a nevie, čo má robiť. A dostanete takú sprchu. Veď tu je to jasne napísané. Proste zrazu si uvedomíme, že, ja neviem, neberte to ako vedecké tvrdenie, ako keby 90% náročnosti úlohy pre deti je vedieť, čo majú ísť robiť. A tam každé slovíčko, ktoré použijeme, je absolútne dôležité. Takže všetky tie úlohy, a určite nie sú dobré, treba ich vylepšovať, sú stokrát prerobené, prepísané, s učiteľkou sedíme, s deckami sedíme a pozorujeme, či rozumejú. A keď nerozumejú, je to určite zlé. Dobre, takže rešpektujme učiteľov. Ja myslím, že tí prvostupňoví učiteľia sú fantastickí, nie informatikov.
prosím, to by som mal mimo záznam povedať, informatici toho moc vedia, vyvíjajme s nimi, aby sa oni stali takí spoluautori, spoluzodpovední, oni majú skúsenosti, aj tie decká, aj tí učitelia. Budujme rôzne cesty, nakoniec to je možno trošku odbočenie, ale dobrá téma na fakultu, budujme rôzne cesty, ako sa stať učiteľmi, toto je iné v Anglicku ako u nás. A u nás sa to možno začne toto tiež. Proste, ja keď som mal prednášku na univerzite vo Warwicku, alebo seminár pre budúcich učiteľov, ako ste vy, tak v tom publiku sedeli ľudia od 18 do 65 rokov. A ja som to prvýkrát zažil vtedy a sa pýtam kolegu, to čo je toto? To sú naši študenti. Budúci učitelia? Áno, jasne. A hovorím, aby tam sedel starý pán. Ja som ho vtedy ešte mladší trošku. A on mi hovorí, no a čo? To je slobodná krajina. On má 65, možno, že je v dôchodku a študuje učiteľstvo. Slobodná krajina. Takže mali by byť viacej. Myslím, že to príde aj k nám, toto proste. Poznajme a využívame vývinovú primeranosť softwarových prostredí. Veľmi radi a zase informatici radi, ale aj učitelia. Prídete na nejaké vzdelávanie, niečo vám je nové, niečo spoznáte. Ak sa vám to zapáči, budete výborne, to budeme robiť s deckami. To sa mi stalo v Anglicku. Učitelia mi často povedali po roku, super to je, budem to budúci rok robiť už aj s mladšími. Nerobte to s mladšími. My vieme, prečo sme to vyvíjali pre tento vek. S mladšími sa má niečo iné robiť. Proste rešpektujme tú vývinovú primeranosť. Toto máme teraz veľmi slabé miesto v informatike. Rozvíjajme odborovú didaktiku informatiky, to je v plienkach, to je proste úplne v začiatkoch. Podporujme rozdiely medzi žiakmi, rešpektujme ich, ale budujme celistvé kurikulum, komplexné kurikulum pre takú informatiku, aby sme mohli povedať, sme dobrí partneri iným predmetom. Viete, ja myslím, že informatika bude vtedy integrovaná do vzdelávania, a to ešte potrvá dlho, nielen u nás, keď povedzme kurikulum hudobnej výchovy, na strane 5, to si vymýšľam, v 8. paragrafe povie, žiaci použijú programovanie alebo počítač na komponovanie hudby. Alebo žiaci programovaním budú modelovať nejakú náladu v triede. To sa dá robiť, toto všetko. Ale pokým my nevieme vytvoriť ten nástroj, aby mali takúto kompetenciu decká, tak tie iné predmety ich nebudú využívať. Ak ich nebudú využívať, tak sme nie rovnocenní partneri. Tak nás vlastne nepotrebujú a robíme to zle tým pádom. Dobre, takže neustále podporujeme učiteľov, čo znamená veľká slabina u nás. Máme národný projekt, urobíme vzdelávanie učiteľov, projekt skončí, dovidenia, robte si, čo chcete. A takto bolo toľko projektov na Slovensku, že až škoda hovoriť. Vytvárajme, ponúkajme a príjmame mosty medzi predmetmi. Preto ten prvý stupeň je tak fantastický, lebo tam to ide. Bol by som rád vám ukázal jednu úlohu, kde Emil chodí po ploche, zbiera mince a gombíky. Do tej tácky tam, do tej krabice. A hráme sa takú hru, že vlastne kupuje gombíky. Keď spočítame gombíky a tie mince, povieme, kúpil 2 gombíky za 15 centov. Alebo, ak bude chodiť ináko, má pozbiera 4 gombíky za 3 centy. Takže hráme sa takéto úlohy a potom povieme žiakom, vymyslite si teraz vlastné úlohy, podobné. A tých tam sú desiatky, ktoré môžu sami vymyslieť. Je to proste otvorené v tomto zmysle. A pani učiteľka mi hovorí, ale to je úloha, ktorú by som vedela použiť na celú vyučovaciu hodinu. A potom sa tak zamyslela a hovorila, ale asi matiky. A ja jej hovorím, výborne, veď vy to môžete, ak sa vám to hodí, ak vám to zapadá do matematických cieľov. A viete, to je teraz späť tomu príkladu s tým Excelom. Keď ona vidí, že Emila, alebo už čo to bude, vie ovládať, vie rozumieť tej filozofii, tak ju ani nenapadne, že nebude mať odvahu na matematiku, lebo by som to musela niečo sa naučiť nové. Nie, to proste vieme, to prirodzené mne aj deťom, ale vieme to použiť ako nástroj pre naplňanie matematického cieľa, vzdelávacieho. Dobre, takže vytvárajme inšpiratívne situácie, také, čo vedia provokovať, diskutovať. Preto sa mi páči, keď je v triede aj veľa detí. Je to má výhodu, samozrejme, má menšia trieda, ale proste, keď pracoval som v jednej škole, takej súkromnej škole tu v Bratislave, kde boli malé triedy, 12, 14 detí. A som si uvedomil, že mi sa tam zle pracuje. Pretože potom nemáte istotu, a ja chcem mať tú istotu, že keď zadám provokatívnu otázku, tak mi zaznejú všetky možné protichodné odpovede a potom vieme rozohrať tú diskusiu. Ale keď ich je málo, tak vlastne toto ako si sa nestane. Dobre, takže zaslúžme si rešpekt od učiteľov. My si ho musíme zaslúžiť, my ho nemôžeme dostať, musíme si ho vyslúžiť.
od učiteľov, žiakov, rodičov, rešpekt od vyšších a nižších stupňov, veľké špecifikum Slovenska, pozerať sa s dešpektom na všetky školy nižších stupňov. Prosím vás, keď ste budúci prvostupňári, nepozerajte sa s dešpektom na škôlky, lebo oni sú fantastické. Na vás sa budú pozerať s dešpektom druhostupňárske školy. To je zle, to je tak deštruktívne na Slovensku. Ide nám o deti predsa a musíme spolupracovať a uznávať svoje kvality a pomáhať si. Dobre, dbajme na efektívnosť učenia a učenia sa, aby tie hodiny boli fantastické, cenné, bohaté a samozrejme veselé, nádherné, zábavné, konštruktívne. Ďakujem pekne.